Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Sochár, Zoubek. Praský Pečín. Obetiam komunizmu. Aké písmeno bude na miesto otáznika? Že by tu bol nejaký ten súčet. A to musím zistiť, že viem, že Ečko je 5. písmeno. Ďalšie Ečko je 5. R. F, G, H, I, J, J je 10. K, L, M, N, O. O je 15. P, Q, R. R je teda 18. Takže tam máme 5, 5, 18. Súčet by to nebol. R a E. 18 plus 5 je 23. Že by to bolo tak, že S je 19. Takže tam mám vlastne, keď to beriem na čísla 5, 18, 5, má mi to vysť nejako 19. Čo s tými číslami urobiť? 18 minus 5 je 13. Nejaké číslo, ktoré odčítať od 5, aby som dostal 6. 13 plus 6 je 19. 11. číslo je K. Že by K. Dáme hlasovanie. Je to tak. Mohol som si ušetriť nápovedu. A teraz mám neobmedzené nápovedy. Pravá a ľavá topánka. Po roku 1800. Nápis mi tam nejako nepasuje. 1415. Monoteistické je kresťanstvo, nie? Aké slovo sa nepoužíva? Anglického šlachtica Don. Sir L. Rod. Dobre, Don. No tam týmto sa mi nechce rozmýšľať. Piata. A DB. Opustené ukrajinské mesto Pripiať. Takže žiadne, nebude tam 6, ani 7, ani 9. Jedno číslo správne na správnom mieste. Nie je tam 6, 9, tak správne miesto musí byť 3. Takže končí to na 3. Koľko tu máme takých možností? 0, 2, 3, 6, 9, 3, 6, 9, 3 tam nebude. Takže 0, 2, 3. Ozri sa v neve. Asi by som dal Steinbeck. Nie. Osborne. John Osborne.
nečakal. Karola Václava Rajse. Podkrkonoše. Ortuť. Kryštalizuje pri... -38.9. Šipková ružinka vystupovala ako sa budia princezny. Kone sa pasú okolo Trebonie. Viac mi pasovalo Trebonie. Živočích. Tapír by som dal. Živočích, kuna, chipmunk, tarbík. Asi tarbíka by som dal. Liberci. Privlastňovacie, posesívne. V ktorom meste sa nachádza táto? V štáte. Ekvádor. Kvito. Dobre. Už mi chýba iba jeden dielik. Do jackpotu. V tejto oblasti môže prameniť Morava i Zelande. Môže byť Morava. Dobre. Iná povedy. To bolo treba, už som nemal žiadnu. Hungo a jeho veľký objel. Na nádraží. Dandy. Posledná moda. Dandy. Čo nie je v českých Budějovicích? Michalkovice, Nové Roudné, Rožnov, Linecké. Semená stromu Výrovce. Výrovce. Kaštany. Severnú Koreu, Korejská ľudovo-demokratická republika, 180 stupňov. Živočích. Najjužnejší štát Florida. Fjord. Ceniny. Strákovi. SMS-ka 9, 4, takže sa. Potom Ačko, za. Takže môže to byť na posledné písmeno, dvojka, až to bude Ačko, zavolám zajtra. X. Spojené kráľovstvo po Londýne. Ktoré slovo vznikne? Začína to na O.
písmeno P. A čo bude tretie? Opt. Optimalizácia. Poprava. Kto je na obrázku? Galileo Galilei. Netuším, kto to je. Edvard Munch. Pes. Pomeranian. No, toto by som sa mal pokúsiť získať. Na nás. Island. 68. Pizza. Keď to dám dokopy, bude v strede čiara. To dám dokopy druhá mocnina. 3, 5 na druhú je 25. Teraz Vostok 1. Muzika. Janského plaketa, pianiansky. Živočích. Krysa, bandikut. Bandikut. Niečo to bolo. Rosomák. Rosomák. Jeseníky. Musím dosť hore. Nemám pomoc. Hrad. Podštend. Šivoklás. Celkom veľký vyzerá, aby dám šivoklás. Je to Landštejn. Landštejn. Dva životy.
medzi drozdy nepatrí kto. Zavedených. Spielný kvíčan a stvrčalová. Kroj. Tokijské metro. No dám jedno. Dvomi. Posledný život. Slovensko. Državný zbor. Alebo sabor. Državný zbor. Ríška Krasnorská.